No a chalanisko Juraj Gavala z DHZ Žilinskej univerzity. Oranžová príľuba už je pripravený, nech sa páči, do tvojich rukách. Môžeš. Poď šprinty, poď. Juraj zapojené hadice, bečkové, naťahuje na blízko 35 metrov, je to naozaj tiež veľmi náročné. Predstavte si tú plochu, ktorú musí ťahať veľký odpor tých hadic, zdolať 2-metrovú bariéru. A teraz vidíme, ako prechádza sem ten začínajú. Záber. Poď. Poď už. A driab. Poriadne, poď, rýchlejšie, poď. Alžbeta Mihalíková, Poďme, záber. nepozenej disciplíny zmotávanie bečkových hadíc. Je trošku menšia odmena oproti minulým rokom, pretože tie hadice bolo možné motať všelijako možne a môžete prehnať po dvoch. Dve naraz, teraz len jednotlivo, raz jednu, potom druhú. Opatrne. Poď ku mne, poď. Neboj sa, nespadneš, dobrá kladina. Poď, Jurko, poď. A poď, záber. Polož. Že Juraj Gavala, súťažiaci so štartovým číslom 5 oranžovej príľube, nám dobieha v predposlednej disciplíne, ide zmotávať bečkovú hadicu, ktorá má dĺžku 2 metre. Samozrejme musí ju vložiť do toho boxu určeného na tú hadicu. Pokiaľ tá hadica bude rozpadnutá alebo bude nejakým spôsobom vydržať, poď. No a vidíme, že Alžbeta Mihalíková, DHZ Horduša na Hámre v jednej príľube v červenom tričku už ide udierať 25 úderov do kladivého boxu na posledný úder, ktorý ukončí snaženie. Bude úder na tlačítko, ktorý zastaví časomieru. Prvý ženský čas máme na svete. DHZ Horduša Hámre vyslala sem svoju bojovničku Alžbeta Mihalíková s časom, ktorá dosiahla tento čas. 3 minúty 33 sekúnd a 40 stotín. 3:33:40, to je výsledný čas prvej súťažiacej ženy DHZ Horduša Hámre. A bola dráhe číslo 2, dráhe číslo 1 nám ešte stále bojuje Juraj Gavala, Žilinská univerzita. Záber. Poď, Jurko, poď. 2 metre, meter. Dobre, pôjde. Zmestiť do toho priestoru. Poď. Trošku bude vytrčať hore, môže byť, ale mimo nesmie. Posledné údery, ktoré budú nastávať teraz do ZB boxu. Posledná disciplína, kladivo, nezabudnúť s tým dúchať, bacha na nohy. Tlačítko zatlačené, časomiera stojí a Juraj Gavala zo Žilinskej univerzity 3 minúty 14 sekúnd a 69 stop.